Sme v krásnych priestoroch, kde znie múza, ale zároveň tu budú odprezentované aj projekty študentov, ktorí dali do toho svoj čas, úsilie, energiu, aby vytvorili niečo nové, objavili, vyskúmali a verím, že základom týchto prác do budúcna môžu byť aj objavy, ktoré poletia do sveta. Je to 22. ročník Týždňa vedy a techniky, ktorý týmto otvárame a s ktorého súčasťou je prezentovanie týchto projektov a prác od študentov zo základnej a stredných škôl. Za mňa je toto asi najviac, keď vidím, že mladí ľudia majú záujem o vedu, techniku, inovácie, že sa aj v mladom veku takýmto témam venujú, rozvíjajú svoj talent, ale hlavne sú inšpiráciou pre svojich spolužiakov, kamarátov a priateľov.